UTMB Ultra Trial du Mont Blanc je najťažší európsky horský ultramaratón v Európe. Po minuloročnom absolvovaní v úvodzovkách len 114 km dlhého alpského maratónu sa Štefan Karak kvalifikoval na 168-kilometrový pre nás nepredstaviteľný beh cez 3 krajiny. Z francúzskeho Chamonix cez taliansky Courmayeur a švajčiarsky Champex späť do Chamonix. Tento štart na prelome augusta a septembra bol už tretím štartom úspešného veterána pod Mont Blancom. Skúsenosť už bola väčšia, takže nejaká horúčka predštartovná nebola. Druhá vec bolo, že v Lani bolo zlé počasie. Pršiavalo veľmi, aj vlastne na pretekoch veľa pršalo a teraz bolo krásne počasie, takže vlastne som sa nemal čoho báť. Celý deň som mal na prípravu, lebo sme štartovali o 4:30 po obede. Takže rozdiel bol markantný, teraz to bolo také pohodovejšie, mal som celú rodinu pri sebe, všetci ma povzbudzovali. Tento najťažší a najdlhší európsky beh s prevýšením takmer 10 kilometrov má okrem obťažnosti aj ďalšie špecifiká. Je to obrovský rozdiel, tu nás sa štartuje v centre Chamonix, štartuje sa od tej 4:30, takže všetci sú na nohách vlastne, aj tí, čo chodia do zamestnania. Burlivá atmosféra, ukrutne burlivá, to oproti tomu Courmayeuru, kde sa štartovalo ráno o 7:00, tak to bolo také komorné, tu bolo skutočne veľkolepé. Rodiny a priatelia bežcov mohli svojich niekoľkokrát vidieť, povzbudiť a dodať im sily. Možné to však bolo autami, pritom prechádzali viackrát hranicami 3 štátov. Aj keď na trase ultramaratónu prekonával Štefan väčšie aj menšie krízy, manželku kameramanku prekvapil v cieli skorším príchodom. Okolo tých 120 kilometrov, keď ste a ešte máte 50 pred sebou, je to také zvláštne a tie nohy sa mi zdali také divné, hlavne dolu kopcom to bolo veľmi náročné. Musel som sa pri tom behu aj o paličky pomáhať si a ako brzdiť a nevedel som, ako to vlastne dopadne na konci a ono postupne, ak sa rozvidnievalo k nedeli, ako k tomu posledku, tak nejak tie nohy sa same nejako regenerovali aj počas toho behu. No a tá posledná, dá sa to povedať, lebo to nebola etapa, to všetko bolo v jednom kuse, ale ten posledný meraný úsek vlastne som vybehol hore takým prudkým kopcom, som sa nepoznával sám, že kde to je v tých nohách a vlastne som zabehol takmer taký čas na tom poslednom úseku ako ten víťaz. Takže toto ma prekvapilo a tým pádom som prišiel aj asi o 3/4 hodinu skôr, ako ma oni čakali v cieli. Po štarte v piatok 38. o 16:30 Štefan Karak do cieľa dobehol v nedeľu 1. septembra na obed. S celkovým časom 43:43:29 obsadil vo svojej kategórii nad 60 rokov 21. miesto. A čo čaká maratónca zo zemianskych Kostolian v budúcnosti? Nejaké ciele do budúcna nemám veľké. Manželke som musel slúbiť, že už nad 100 kilometrov nič bežať nebudem, lebo tie stresy sú hlavne pre ňu veľké. Takže uvidím.